Dunaj Husocký ponáva. Vás prijímatelia z Centra sociálnych služieb Klementia pripravili humorné divadelno-tanečné pásmo Juro hľada nevestu, ktoré nám priblíži stav zúfalej matky hľadajúcej nevestu pre svojho syna Jura a zamilovanosť dvoch ľudí inšpirovanú odvekou túžbou človeka po šťastí, porozumení a láske. Budeme Jurovi držať palce, aby sa mu podarilo nájsť nevestu a jeho mamka, aby našla pokoj. Chlapec. Ďurku! No, mamko! Tamši! Tu som, mamko, tu som! No, boce, nevidím! V robote ši! V robote, v robote! A ši sebe i poposelal! Poposelal, poposelal! A i fusekli ši sebe odložil! Odložil, odložil! No, dumej tu, co mám variť na obed? Pyrohe môžu byť? Pyrohe môžu byť! Joj, to fajne, pyrohe zrobíme, no a sluchaj tu! Nevestu hľadaš? Hľadám, mamko, nevestu, hľadám. Nie, že mi tu zostaneš na karku? Pá, mamko, bo všetký smuk, smuk. Pá, môj pác, smuk, smuk, hľadaj, počvídeš. Hej, ideme tu dopredu. Juro, a to ty hľadaš to tu nevestu? Nie, mama. Mama nahľadá, nie ty? A počúvaj sem, a to tá Anča sa si nepáči? Anča sa mi veru páči, nie sa za ním poberiem. No iber za ňu, raz, dva, poďme. Oh,
Anča, nehodí sa, otvor! Dobíjaj sa, koľko chceš, aj tak ti neotvorím. Anča, tu som, pojďte vytočím. Tu som vejte, ja. Tak čo sa vedú, dobre. Celku prišahli. Svadzba bola krásna. Prišli kandračovci. A dzeše konala? U nás, Kličakovci!